priatelia, tak toto je nová Škoda Kodiaq RS, ktorý je vybavený takouto novou maskou, je to dynamickejšie oveľa ako v minulosti. A rovnako máte nové svetlá, full LEDky, matrixové, aj taký nový svetelný podpis to má na stretávačkách. Auto má výrazne zlepšenú aerodynamiku. Toto tu napríklad, tu sú také puklice, ktoré si viete dať takto von. A pod tým máte takéto krásne disky. Celkom ako to išlo. A v podstate auto má 245 koní, je to benzín. A ešte jednu maličku vám poviem, tu sa pozeráte na Mont Blanc, to čo je v tých oblakoch. Škoda, že to nie je naplno vidieť. Auto má nižšie emisie, je rýchlejšie, z 0 na 100 za 6,5 sekundy. A takýto zvuk máte zozadu, samozrejme, že pozrite sa na to. Tu máte výfuk. Výfuk. Kokos, no najlepšie jak Mercedes.